giusto dentro che pene. Di clim chas mai giungimo. Sou dentro que pene, e creme já vai chorar de amor. Pijáme na malého Deniska, aby bol šťastný. Raz na pol, pozma. Môžeme. Ešte. Zhromaždili ste sa, aby ste boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je pramenom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Takže rodičia, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Denis. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Denisa? Krst.
krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávať vo viere, aby potom zachoval Božie prikázania a miloval Pána Boha svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste svedomi tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní im to pomáhať? Áno. Denis, Svätá Matka, Cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. Jej meni ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia, krstní rodičia, poznačujem znakom kríža. Nech sa páči, na chvíli si sadnite, krátka poslúdva slova. Čítanie z prvého listu svätého Pavla apoštola v Korintanu. Bratia, ako telo je jedno a má mnoho bodov, ale všetky údy tela tvoja jedno telo, hoci je mnoho, tak aj Kristus. I my všetci sme v jednom duchu pokrstení v jedno telo, či Židia, či Gréci, či otrocia, či slobodní, a všetci sme boli napojení jedným duchom. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Žalm. Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása, koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života, pred kým sa mám strachovať? Pán je moje svetlo a moja spása. O jedno prosím Pána a za tým túžim, aby som býval v dome Pánovo po všetky dni svojho života, aby som požíval slasti Pánove a navštevoval jeho chrám. Pán je moje svetlo a moja spása. Neskrývaj svoju tvár predo mnou, tvár tvoju, Pane, hľadám. Neodkladaj sa v hneve svojho služobníka. Ty si môj pomocník, neodvrhuj ma. Pán je moje svetlo a moja spása. Aleluja, aleluja. Vstaneme. Zvedujem ťa, opäť Pán neba i zem, že si zjavil tajomstva kráľovstva maličky. Aleluja. Aleluja. Pán s vami. S duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. V tom čase priniesli Ježišovi dieťa, aby sa ich dotkol, ale učeníci im v tom zabraňovali. Keď to Ježiš videl, namrzel sa a povedal, nechajte dieťa blízku mne a nebráňte im, lebo takých je kráľovstvo Božie. Veru hovorím vám, kto nepríjme kráľovstvo Božie ako dieťa, nevojde do ní. I bral ich do naručia, kladol na ne ruky a požehnával ich. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Nasledujú prosby za vás, rodinku. Bratia, sestry, prosme nášho milostného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť Kristu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme, ktorý slyš nás. Udeľ mu milosť novo zrodenia a začleň ho do Svätej Cirkvi. Prosíme, ktorý slyš nás. Upevni ho vo viere, porúk neoverného učeníka, svedka tvojho evanjelia. Prosíme, ktorý slyš nás. Pomáhaj mu v svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme, ktorý slyš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme, zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme, aj nás všetky rovnou, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme, a teraz sa obrátim svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Svätý Denis, patrón tohto dieťaťa, oroduj za nás. Svätý anjeli strážcovia, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Modlitba exorcizmu. Všemohúci, večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha nepravosti, a vytrhol nás tiem a priniesol do úplnú sveta Tvojho kráľovstva. Pokorní ťa prosím, zbav toto dieťa dedičného hriechu. Urúb v ňom chrám svojej slavy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomážeme ojem spásie Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Nasleduje pomazanie ojem. Trošku košieku uznešie. Love it.
sa milovali bratia a sestry Bohu uzvišenému za to, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Požehnáme krstnú budovu, budeme odpovedať veľa dieťa Bože. Dobrotivý Oče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Veľmi. Ty vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš vedení všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Veľmi. Veľmi. Ďa Bože. Ty vnívaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Veľmi ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Veľmi ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojho služobníka Denisa. Veď si ho viere sírky pohľadného znovu zrodenia, aby mal život väčšiu, skôr Krista. Milé rodičia, krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrý Pán Boh, dáva v tejto svetlosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda duchu viery, ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení, zriekajte sa hriechu a vyznajte vieru v Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje deťom krst. Ešte si môžeme uhnúť naše krstné sľuby každý za seba. Zriekate sa zlého ducha, zriekame aj všetkých skutkov, zriekame aj všetkého pokušení. Zriekame. Veríte v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme. Veríme. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, narodeného z Márie Panny, umučeného, pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríme. Veríte v Ducha Svätého, Svetú katolickú cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, v vzkriesenie tela a v život večný. Veríme. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi, túto vieru vyznávame. A ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom pánovi. Amen. Tak my všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Denis bol pokrstený v tejto viere? Amen. Takže nasleduje krst. Denis, neboj sa. Trošku. No, už je väčší, už má stále. Už to malé ešte, ešte neviem, čo sa vie. Rozumiem. Aby si bol ľudom Krista kňaza, proroka a kráľa a mal život večný.
aby si rodičia vám zastavili toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristom ako dieťa svetla, aby trvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť so všetkými svetlými v ústretí Pánu, ktorý je vám poslávené. Toto dieťa sa teraz, keď som znovu zvolil, stalo sa Božím dieťaťom, keď neskôr bude svetlo zvolil a nedostane plnosť dar Ducha Svetého, bude svetiť o Kristovi. Preto sa modlíme modlitbu, ako nás naučil náš Pán. Oče náš, ktorý si na nebesie, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech už tedy svoj pokoj v Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Chodite v pokoji a už vám idú. Že nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by im prekážala takéto manželstvo, poznajú svoj zdravotný stav a dohodli sa užívať spoločné priezvisko Jano Janova. Svedkovia snúbencov sú Milan Horvá a Andrea Horvátová. Vzhľadom k tomu, že snúbenci splňajú podmienky požadované slovenským právnym poriadkom, prosím vás o slávnostný príchod a vykonanie sobášneho akta. Vážení snúbenci, svedkovia snúbencov, vážení hostia. Medzi nami je len málo takých ľudí v živote, ktorých by láska nehrala významnú úlohu. Pojem láska je úzko spätý s pojmom šťastie. Oba tieto pojmy ste našli v symbióze vo vašom vzájomnom spoločnom vzťahu. Po zdravom uvážení ste sa rozhodli nastúpiť spoločným životom. Život bez lásky je veľmi chudobný. V manželskom zväzku možno nájsť mnoho šťastných chvíľ, ktorých silu i pôvod ešte umocní vzájomné porozumenie, dôvera, ústa a spoločná práca. Po tejto chvíle všetky vaše úsilia budú smerovať k vytvoreniu vášho spoločného domova. Rozhodli ste sa vytvoriť manželský zväzok. Od tohto cieľa sa nedajte odradiť ani poznaním, že manželský partner má tiež chyby a nedostatky. Človek je bytosť spoločenská, má určité požiadavky a názory. Tie sa priebehu života môžu meniť a majú spätný odraz na spoločný život muža a ženy.
Preto je potrebné začasne si uvedomiť, že rodinný zväzok neexistuje bez starostí, ťažkostí. Ich prekonávanie môže však vašu lásku upevniť a ešte znásobiť. Vážení snúbenci, vážte si jeden druhého. Čím viac dobra budete prostovať vo vašom vzájomnom vzťahu, tým bude váš život pevnejší, tým bude váš život radostnejší a spokojnejší. Dnes, vážení snúbenci, zverujete jeden druhému svoje najväčšie bohatstvo, svoje šťastie a nádej pre ďalší život. Šťastie dnes nehľadajte iba v bohatstve a finančnej hodnote, ale objavujte ho predovšetkým jeden v druhom. Pri dnešnej radostnej a významnej chvíli si spomente aj na svojich rodičov. Privedli vás naspäť, vychovali vás a starali sa o vás. Preto dnes, keď vstupujete do manželstva, odmente sa im svojou úctou a vďakou za všetko, čo pre vás urobili. Želám vám šťastnú a peknú budúcnosť v takej láske, ako pocítite práve v túto chvíli. Prosím, prítomný. Vážení snúbenci, matrikárka matričného úradu vo vašej prítomnosti mi oznámila, že po dobrom uvažení zásad rodinného práva vám nie je známa nejaká okolnosť, ktorá by vám prekážala uzavrieť manželstvo. Poznáte vám zájmu svoje zdravotný stav a dohodli ste sa udelovať spoločné priezvisko Jano Janová. Preto náležitosti a predpoklady pre uzavrenie manželstva sú splnené. Vašu vôľu uzavrieť manželstvo máte ešte každý osobitne a slávnostne prijaviť a preto pýtam sa vás, ženy, Vladislav Janov, či tu s prítomnou Denisou Pakovou uzatvárate manželstvo? Pýtam sa vás, nevesta, Denisa Paková, či tu s prítomným Vladislavom Janom uzatvárate manželstvo? Nakoľko týmto súhlasným prehlásením si splnili všetky podmienky, ktoré vyžaduje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za pravoplatné uzatvárate. Poprosím, aby ste si navzájom vymenili svoje prstene, ale pre manželstvo. Gracias.
vstúpenie, proste ako. Všetko na lepšie šlo.
Thank you.
Koľko pohár? Ideme sa baviť do rada, takže pozývam na parket všetkých a ideme hore piana. A myslel som si, že to prší, a to stojí jači v srdci, pomaly po malýsky parka. Thank you.
ja ljudski ja. Znate ko te teka, se mi pojde reći, a ne radim je poradići, se mi pojde reći, a ne radim je poradići. Vážení hostia, dovolte mi pripieť Deniskovi ku krstu a poprajme mu veľa šťastia a zdravia.
Amari, sal, amari, amari, santi, gori, ai, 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 amari, sal, amari, amari, santi, gori, ai, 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 amari, sal, amari, amari, santi, gori, ai,
šukače. Zažerame play, play to na naše linie, čili kvôru. A čili kvôru, výkladu, na výkladu, čo je výkladu. Thank you.
Thank you.
Laci! Takže rame na želanie pre Deniska na želanie a pre jeho lásku, snubenicu na želanie pre manželku a rame na večnú lásku, aby vás Boh sprevádzal tou krásnou cestou večnou láske, chudobe a hlavne v šťastí a zdraví. Oni čakaj na mama, dole se ruši zadni čas, gledaju do takave ruke, ušine. Oni čakaj na mama, dole se ruši zadni čas, gledaju do takave Love you.
jednym dnia. Jednak. Gojs Hopno się przedstawiłem Denisowskie w Babcuszu. Epejstwa. Se dziecko. Przedstawiłem męż. Sobolev Lovosok idem hovoriť 1980. Takže pani Kera Sobolinke,
že bavíme sa ďalej. Thank you.
Oh,
imenovanie. Deutschland! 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 Yeah.
takže odhlasím. I na slovo so, na želám so vádnuťa. Let's go.
modlili a prosíte tu naše lanie a molba. Prosíte tu naše lanie. Yeah.
Ay, voy, voy, adiós.
A príroda je krajšie šestro, Haneko, na želanie. Takže ešte raz pre Haneky na želanie, pre jeho šestru. Šumne, že se vydáva zahrať, tak šumne od šerca pre svoju šestru, to še cení. A verce, že ja bych chcel tak zahrať pre svoju šestru. Hádajte listočky, Eva. Oh, I love you.
hudba, takže naše lenie pre... Super, tiši, ja klopu dolu, zlomi, že tak nezapoj, jak nežia. Ja už ja tu u vás zostanem asi. A neviem pre všetky, pre Davida. Melo! Thank you.
Yeah.
i keď star vira Yeah.
Я тебя на тему пля, а чакам на оба.